Predstav si, stojím tam, kukám a neverím. Bol proste úžasný. Všetko, čo hovoril, bolo také trefné. A hovorila som si, wow, fakt to medzi nami iskry. Potom mi napadlo, počkať, red flag, nie je to až moc dokonalé? Tak som si ho našla na volebnej kalkulačke a zistila som, že tiež považuje nezávislé médiá za základný pilier demokracie. To musí byť osud. Nenáleď na sladké rečičky. Zisti, s ktorým kandidátom naozaj ladíš na infovolby.sk.